je to pravda. Sorry, nechcem hovoriť, čo ja tu budem spievať a robiť kraviny, sedieť na svojom stole a tak sa nečudujte. A tým som sa vlastne dnes znova ani hýbať, ale potom si prečítame, v akom stave som ja s Cool Sisters. A aj neviem, šiba mi. Ja? Ja viem, že sú 24. alebo asi nie, to je. Lebo jak sa nemýlim, tak je to už je to útorok. Ak niekto z vás povedal, že Vianoce, tak ste mali pravdu. Ale ja som mala ešte väčší. Nie, povedali ste správne. Vianoce sú 24. Ale nešíme. Takže ja si to tu dám. Povinnosť. Vianoce totiž. Niekam ráno, kým sú otvorené nechcem sa tou chvíli. Môžete prísť on nejaká diela, najlepšie to budú mať tí social media. Ja pôjdem, neviem, asi tak okolo 9. až 10. ráno. Už tuším, že vy už viete rozlietaní a dúfam, že tam nikto nepríde. Nie, v pohode môžete prísť, to vás nebudem. Tak tam budem s mamou a možno vlastnou sednou, to chce mi. Aj to sa mi párkrát stalo. Takže ja si tu píšem, že normálne si to bude normálny perovina. Ja to budem písať. Prava. Že už v Outparku v centre budem. Odložím kalendár a ideme dať ho aj odber a pôjdeme si pozrieť, ako sú na tom videa. Naše. Ak je to pravda, tak nájdete videá, pod ktorými sú komentáre zapnuté. Napíšte hej, dvojbodka, neviem, 3 bodky, alebo bodku tam dajte, 2 bodky.
alebo nejaký emotikon pekný podľa vás. Poďme od najpopulárnejšieho. Najmenej populárna, potom prehodníka Cool Sisters, 19 odberateľov, 53 vidí. Jediný pravý kanál, ahoj, ja som Mimi. Radím vás zdravia aj Anulenka. Máme aj veľa pomocníkov, ale tých všetkých nejdem vymenovať. Niektoré naše vidí budeme aj skladať aj pesničky, takže tak. Nemalujte si vlasy touto farbou na vlasy. Ja Plusinka, moja nevlastná sestra, skúšame náš simulátor alkohol. Tento kanál je heknutý psičkovi ako mne. Všetko je ok, ak sa nezdáte, ostrihala som sa 01. Recept pre vás banány s piškotami v čokoládě. Vlasy, úryvo sňa ostrihala som si vlasy 02. Ako sa to stalo? Cool Sisters random video 20 dcera počíta, nechaj to tak. Vyrábam prvá séria, prvý diel. Vyrábam prvá séria, tretí diel. Daj odber. Random videa 5. Nenapadá ma žiaden vyhovujúci názov. Ďakujeme za 7 odoberiteľov. Vyrábam prvá séria, druhý diel. Bodka. Čiarka, vedera. Bodka. Čiarka. Bodka. Malujem si ústa, nefunguje mi to. Ako je to možné, lebo ďalšie Magic Trick. Vyrábam druhá séria, prvý diel. Pozerajúca premiéru, funguje to. Môžete nás nájsť na Ometi. Random videa 9.100 botiek. To keby som mala vymenovať, bude to problém. Neviem, či som prečítala predtým. Môžete nás nájsť na Ometi TV. A ešte predtým vyrábam séria druhý diel. Vyrábam druhá séria, prvý diel Mimi pozerajúca premiéru, funguje to. Môžete nájsť na Ometi TV. Random videa 9 sobotiek. Teraz rýchlo to prepnem, zmením to Ninu, lebo ideme na druhý kanál. Mima, 4 odoberiateľia. 3 videa. Dokopy, ale bez zliadnutie do nový kanál 17.12.2024. Ahoj, tu Mima. Z Cool Sisters, tá youtuberka a speváčka prichádza osobne. Ešte nezabúdajte, že máme... Lebo ja som nedala ešte shorty, ok? Potom to si dáme shorty ešte na Cool Sisters. Nezabúdajte ešte, že máme Cool Sisters aj kanál. Christmas, počkej takto. To nie je súťaž. 3 zliadnutia. Christmas Week 01. Bez zliadnutia to boli. Christmas Week 2. Pred hodinou a žiadne zliadnutia. To je fakt rosa. Tak čo mám robiť, keď toto. Teraz sa ešte vrátime na starý kanál. Prečo je to Cool Sisters stále? Čo mám, nenapadá ma nič iné. Ako toto chcem urobiť každý školák, predstavenie pre vás Cool Sisters vo vašej oblasti, merca odber a tak ďalej. Potom
nachádzajú Anulienky vtipy. Ja som kvôli tomu chaos natočil Anulienka. Táto videa 7 lajkov odber plus Little Chaos 15. novembra 2024 na videa 10. Koľko má track, alebo je to pravda? Random video 4, random video 1, random video 6, random video 3. Koľko má track, alebo je to pravda? Cool Sisters má WhatsApp channel, kde sa voláme Cool Sisters. Random video 2. 15. novembra 2024, 15. novembra 2024. Dajte like a odber a bye! Nie, ale fakt, chcela by som povedať lepšie. A hodilo by sa mi konečne zasnúť. Čo je ráno? Život to je ťažký.